Ahojte, vitajte na dnešnom cvičení, ktoré je venované vrchnej časti nášho tela. Rozpohybujeme krk, zahrejeme ramená, spevníme brucho, trup, chrbát aj naše ruky. Pripravte si na cvičenie jogamatku a uterák alebo deku. Môžete použiť aj 2 bločky, ale nie sú v dnešnej praxi nevyhnutné. Keď budete pripravení, stretneme sa na jogamatke v tureckom sede alebo v sede na pätách. Na podložke sa pohodlne posadíme. Zvolíme si skrížený sed alebo sed na pätách a keďže v tejto pozícii budeme na úvod pár minút, tak sa naozaj nastavíme tak, aby nás nič nebolelo, aby nás neomíňali kolená, aby nám zadok dobre dosadol na jogamatku. Ak vyhodnotíte, že je to pre vás správne a vhodné, kľudne si sadnite na vankúšik alebo na zloženú deku. Keď sa usadíte naozaj do príjemného sedu, položte ruky na kolena alebo vytvorte Gyan mudru, zľahka zavrite viečka a iba precíťte vaše telo, celú vašu telesnú schránku, miesta, ktoré sa dotýkajú jogamatky. Uvedomte si všetky body, ktoré sú spojené so zemou a potom postupne v čase, tak ako dých plynie, sa prirodzene predĺžte do výšky za temenom. Váš chrbát sa prirodzene natiahne, hrudník získa väčšie miesto preto, aby dých prichádzal a odchádzal. A iba chvíľku uvoľňujte všetko napätie alebo spevnenie, ktoré v tele cítite. Povoľte mimické svaly tváre, uvoľnite ramená, nechajte váhu rúk, aby klesla na kolená. A potom pomaly preneste celú vašu pozornosť na dých a skúste si ho všimnúť, ako prichádza do vášho tela cez nosné dierky a ako z vášho tela ľahučko cez nosné dierky odchádza. Keď sa naša myseľ sústreďuje na jeden bod, pomaly sa utíši, ukludní. Myseľ sa utišuje aj vďaka tomu, že naše telo je stabilné. Venujme si ešte niekoľko nádychov, výdychov a pozorujme pritom iba dých, ako nás šteklí na okrajoch našich nosných dierok. Uvedomujem si, ako nádych prichádza, výdych odchádza. A potom sa pomaličky vraciam späť, otáčam dlane na kolená,
Kým sú viečka ešte stále zavreté, preskenujem celú svoju chrbticu a pokiaľ sa na úvod mierne chrbát vyhrbil, tak sa opäť posadím tak, aby bol chrbátik predĺžený a pomaly otvárame viečka. Necháme si čas na to, aby sme precitli. Na úvod začneme nenáročnými cvikmi, ktoré nám pomôžu rozhýbať náš krk. Takže budeme otáčať hlavu striedavo smerom doprava. Cez stred otáčam hlavu doľava. Hľadám prirodzenú mobilitu. Neponáhlam sa. Brada ide po jednej úrovni. Oči sú pokojné. A aj myseľ je pokojná. Ešte jedenkrát otáčam hlavu na jednu stranu, na druhú stranu a potom sa vraciam späť. Pôjdeme do jednoduchého predklonu a záklonu, kedy bradu priťahujem smerom ku krku a späť dvíham bradu tak, aby bola možno nejakých 45 stupňov od krku, aby sme nevytvorili veľký záklon. A znovu pritiahnem bradu ku krku, precítim natiahnutie trapézov a urobím veľmi jemný šetrný záklon. Kým sa krčná chrbtica ohýba, zvyšná časť nášho tela, našej chrbtice je v spriamení. Pomalinky dokončíme a vrátime hlavku na stred. Pôjdeme s nádychom do vzpaženia, prepletieme prsty a chvíľku sa budeme príjemne naťahovať od pánvy do dĺžky za našimi rukami. Predĺžíme laterálnu bočnú časť nášho trupu. Ešte jeden hlboký nádych a s výdychom uvoľníme ruky poza chrbát, prepletieme prsty, otvoríme hrudník. Spájame lopatky. A vrátime ruky späť na podložku. Ideme hlavou do úklonu k pravému ramenu a pravá ruka chytí ľavý spánok a pomôže hlave v veľmi ľahkom úklone. Kým sa krk ukláňa, naša ľavá ruka je uvoľnená, rameno je uvoľnené, dlaň alebo iba končeky prstov sa dotýkajú jogamatky. Ešte jeden nádych a s výdychom sa vrátime späť. To isté opakujeme na opačnú stranu. Kým sa hlava ukláňa doľava, naša pravá ruka je uvoľnená, aj si uvedomíme uvoľnenie ramena, predĺženie krku, dotyk končekov prstov na jogamatku. Vrátime hlavu späť a pôjdeme opäť s nádychom do spaženia, prepletieme prsty, predĺžime sa do výšky, s výdychom do uvoľnenia otvárame hrudník a spájame lopatky. Skúsime tu vydržať na 3, 2, 1 a potom sa opäť vrátime do sedu. Ľavá ruka chytá poza chrbát pravý lakeť, hlava sa otáča smerom doprava, a potom brada bude vytvárať jemný štvrť oblúk, ako keby opisovala, obkreslovala pravú kľúčnú kosť. Tento pohyb spôsobuje intenzívne natiahnutie v ľavej polke nášho trupu, v prsných svaloch, v úpone k ramenu. Pomalinky dokončíme. Vymeníme naše ruky. Pravá ruka chytá poza chrbtom ľavý lakeť. Otáčame sa smerom doľava, brada klesa a pokračujeme v opisovaní alebo obkreslovaní našej ľavej kľúčnej kosti. Pomalinky dokončíme, vrátime sa späť a ideme dostať obidve ruky do vzpaženia.
Pravá ruka pokrčená v lakti, dlaň sa chce dostať k lopatke a ľavá ruka ju bude ťahať popri hlavke alebo poza hlavu, tak aby sme otvorili rameno, natiahli náš triceps. Ostaneme v tejto pozícii na 3, 2, 1. Potom pokračujeme do ľahkého úklonu smerom doľava a budeme dýchať do otvorenej časti nášho tela, do pravej časti. 3 nádychy, 3 výdychy. Vrátime sa do vzpaženia. Ľavá ruka sa pokrčí v lakti, práva jej pomáha a ťahá ju smerom k hlavke alebo poza hlavu. Otvárame rameno, naťahujeme triceps. Vydržíme tu na 3, 2, 1 a po chvíľke ideme opäť do ľahkého úklonu smerom doprava, kde si venujeme 3 nádychy, 3 výdychy do otvorenej strany nášho hrudného koša. Posledný nádych. Tu aj vydýchnem a vrátim sa, uvoľňujem ruky vedľa tela. V sede ešte chvíľku ostaneme, pokrčíme ruky v lakťoch a budeme dbať na to, aby naše lakte ostali pri páse. Budeme vytáčať pravú aj ľavú ruku smerom do strán, tak aby naše paže ostali stabilné. Pri tomto pohybe otvárame ramena a opäť naťahujeme úpony smerom k ramennému kĺbu. Vrátime sa späť. Táto pozícia čašníka, budeme ju opakovať 5 krát s nádychom do otvorenia, s výdychom sa vrátime späť, ešte 4 krát, 3 krát, 2 krát, posledný krát. Prenesieme ruky pred trup, spájame lakte a budeme odťahovať naše predlaktie a dlane, pričom lakte ostávajú stále spojené. Chvíľku vnímajte, kde cítite tento pohyb vo vašich rukách. A budeme tento pohyb opakovať 5 krát. 4, 3, 2, 1. Uvoľníme. Prichádzame do pozície mačka. V pozícii mačka nastavíme ruky pod ramená, kolená pod bedra a rozhýbeme celú našu chrbticu. V jemnom ohybe s nádychom otvoríme hrudník, s výdychom chrbát vyhrbíme. Ešte jedenkrát. S nádychom otváram hrudník, záklon a s výdychom chrbátik vyhrbím a podsadím panvu. V pozícii mačka na 4 ostaneme, spojím iba kolená. Ostanem pevná v trupe, nebudeme kolabovať v rukách, lakte sa nebudú krčiť a budeme vytáčať našu panvu striedavo doprava, doľava, aby sme precítili natiahnutie dokonca aj v bokoch, pretože hoci sa venujeme vrchnej časti nášho tela, tak vždycky je to cvičenie komplexné. Ale popri tom, samozrejme, kým naša pánva opisuje akýsi oblúčik, tak je brúško spevnené. Trošku natiahneme aj dolný chrbát. Takže tento cvik nám ostáva stále v danej téme. Posledný krát dokončíme rotáciu do strán a potom sa vrátime do pozície mačka. Aby sme sa vyhli záklonu v našej driekovej chrbtici, tak si opäť uvedomíme jemný tlak do našich dlaní, do našich kolien, predĺženie sa zatemenom vpred, rozpätie medzi lopatkami a malé podsadenie panvy, ako keby sme si imaginárne zazipsovali zips na nohaviciach. Už pri tomto pohybe podsadenia panvy sa celé brúško veľmi jemne spevní.
Z pozície mačka budeme prechádzať na mačku predlaktí bez toho, aby sme toto spevnenie v našom jadre tela pustili. Takže prechádzam do pozície mačka na predlaktí, ľavá, pravá, hneď sa otlačím ľavou dlaňou, pravou dlaňou. Stále sa otláčam jednou stranou, otláčam sa stále ľavou stranou a na ľavú stranu dopadám. Aby sme šetrili naše lakte, môžeme najprv dopadnúť na dlaň a potom postupne uložiť naše predlaktie a lakeť. A samozrejme cítime aj teplo, ktoré vzniká v ramenných pletencoch, hoď je tento cvik zdanlivo nenáročný. Dokončíme posledný krát mačka na predlaktí ľavou rukou a potom pokračujeme pravou rukou. Klesáme na pravú ruku, od pravej ruky sa odtláčame. Sústredíme sa aj na pohyb, na to, aby sme kládli dlane pod ramená, aby sme ostali spevnení v jadre tela. A naozaj zistíte po chvíľke, že tento nenáročný cvik prináša veľké teplo, veľkú svalovú prácu do nášho ramenného pletenca. Takže posledný krát mačka na predlaktí, mačka. A potom si na chvíľku sadneme na päty a oddychneme si 2 nádychy, výdychy bez pohybu, v pokoji, aby sa stratilo napätie v našich ramenách a v našich rukách. Po takomto kratučkom oddychu sa vrátime späť do pozície mačka na predlaktí. Opreme špičky o podložku a zdvihneme kolená od zeme. V tejto pozícii zapájame nielen jadro nášho tela, ale keď vyhrbíme chrbátik a dáme dôraz na to, aby lopatky rozišli sa ďaleko od seba, tak cítime aj natiahnutie v oblasti medzi lopatkami a spevnenie laterálnej strany nášho trupu. Položíme kolená na podložku a zopakujeme 10 krát. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z mačky na predlaktí prejdeme až do mačky a do vysokej dosky. Ukladám nohy naširoko, precítim spevnenie trupu a budem pokračovať vo vytáčaní pánvy striedavo doľava doprava, pričom prechádzam na palcové a maličkové hrany. Túto alternatívu cviku sme robili na úvod v mačke, teraz ju robíme v obťažnejšej fáze. Ak sa vám zdá cvik veľmi náročný, môžete položiť kolienka na podložku a vrátiť sa k vytáčaniu bokov z pozície mačka. Ešte jedenkrát pretáčam panvu doľava, pretáčam panvu doprava a potom len ukladám kolená na podložku a ešte raz si v pozícii vysoký diamantový set dôrazne oddychnem. Možno nám budú stačiť 2-3 nádychy, výdychy na to, aby sa odplavilo svalové napätie z našich ramien, z nášho brúška, aby sme mohli ísť na poslednú pozíciu, ktorá vychádza z vysokej dosky. Ako alternatívu pre tých, ktorí vládzu menej, ukážem tento cvik z asany mačka. Z pozície mačka sa striedavo budem dotýkavať pravou dlaňou ľavého ramena, ľavou dlaňou pravého ramena. Platí stále to, čo sme si povedali, jadro tela je spevnené, panva sa mierne podsádza, aby sme cítili spevnenie brušnej steny. Buď tento cvik cvičíme z mačky, alebo odstúpime do vysokej dosky, kde si ho niekoľkokrát zopakujeme. Musíme byť naozaj pevní v chrbte, v bruchu, dokonca aj v stehnách. Prenášame váhu striedavo na pravú, na ľavú polku nášho tela. Zapájame ramenné pletence, takže
Keďže tento cvik je docela náročný, urobíme ho posledný krát a potom položíme kolená na podložku a ostaneme chvíľku vo vysokom diamantovom sede. Doprajeme si dôraznú kompenzáciu pre časť tela, s ktorou sme cvičili. Rozpážim ruky a prechádzam do Garundasány, do pozície orla tak, že pravá ruka je na spodu a ľavá na vrchu. Zapledám ruky v oblasti lakťov, spájam dlane. Pokiaľ sa dlane nedajú spojiť, tak iba prekryžujem ruky v lakťoch a chvíľku, kým je chrbátik vystretý, oddialujem ruky od hrudníka, netlačím ich na prsia. V pozícii hľadám klesanie ramien, natiahnutie svalov od krku k ramena, trapézových svalov a potom pôjdeme pomaly sa vytočiť smerom doprava. Veľmi pomalá rotácia, kde skôr ako vytočenie trupu nás zaujíma reakcia tela v našej ľavej lopatke, pod lopatkou. Ak tam cítite väčšie napätie alebo stiahnutie svalov, ktoré sa pri cvičení stiahovali, tak kľudne si môžeme, ako keby sa môžeme nadýchnuť do tohto miesta v 2 nádychoch, výdychoch. Vrátime sa na stred. Rozpletieme ruky a tentokrát bude pravá na vrchu, ľavá na spodku. Prejdeme do pozície Garundasána a prechádzame do jemnej rotácii smerom doľava. Trup sa vyrotoval, ale opäť dávame väčší dôraz na to, čo cítime v pravej polke nášho chrbta, pod lopatkou, pod ramenom. 2 nádychy, výdychy. A vrátime sa späť. Uvoľníme ruky vedľa trupu, chrbátik ostane vzpriamený a potom opäť pokračujeme cez predpaženie do vzpaženia, prepletieme prsty a nasmerujeme dlane smerom k stropu. Dávajte si pozor, aby nevznikal záklon drieku. Budeme sa sústrediť na ohyb našej hrudnej chrbtice. S nádychom sme sa predĺžili a s výdychom ideme do ohybu. Znovu tak, aby sme v ohybe dokázali oddialiť lopatky od seba a vytvorili priestor. A s nádychom sa vrátime hore. Skúsme zopakovať 5 krát. 4 krát. 3 krát. 2 krát. Posledný krát. Uvoľním ruku na zem a mám čas prejsť cez mačku až do pozícií pes tvárou dole. Necháme si chvíľku čas na to, aby sme venovali pozornosť aj zadnej strane našich nôh. Takže hoci v tejto pozícii dosť výrazne potrebujeme pevnosť našich rúk, tak skúsme sa teraz zamerať na to, že naťahujeme zadnú stranu našich nôh a ak potrebujeme, tak striedavým krčením kolien toto natiahnutie zintenzívnime so snahou pomaly popriliepať päty smerom k yogamatke. Pohyb ešte chvíľku opakujem a potom zastávam v pozícii pes tvárou dole. Ostanem ešte na 5, 4, 3, 2, 1 a pohneme sa nohami krok po kroku smerom k rukám. Až ostaneme v hlbokom predklone. Ukladám nohy na šírku panvy kvôli stabilite, takže medzi nohami mám medzierku a potom v hlbokom predklone nechám, aby dlane chytili lakte a úplne sa trúpom hlavou vyvesím smerom k zemi.
Tým, že mi trup ovisne, natiahne spodnú stranu nášho chrbta, kríže, začiatok, alebo teda partiu sedacích svalov a iba takýmto kývkaním, hojdaním proces uvoľňovania pomalinky dokončím. Rozpletiem ruky, dostanem ich na jogamatku a natiahnem sa v rovnom predklone, predĺžim chrbátik alebo ukladám ruky na dlane a urobím polovičný rovný predklon. Nádych, s výdychom hlboký predklon. Pokrčím kolená, snažím sa uložiť trup smerom k stehnám a potom prepletiem ruky poza chrbtom. Z rúk vytvorím páku a snažím sa oddaľovať ruky od chrbtice s tým, že kladiem dôraz na to, aby tento pohyb vznikol cez rameno. Otvorením ramien a spojením lopatiek sa mi podarí oddialiť ruky od chrbtice. Kolená sú pokrčené, aj napriek tomu, že ste možno mnohí veľmi mobilní. Zatláčame do palcových hrán, do bodov pod malíčkou, do päty, aby naše pokrčené kolená smerovali dopredu, aby nevytvárali ani X, ani písmenko O. V tomto hlbokom predklone vytvoríme rotáciu, vyrotujeme trupom tak, aby sa pravé rameno priblížilo k pravému kolenu a potom vymeníme v rotácii, ľavé rameno sa priblíži k pravému kolenu. A ešte raz pomalú rotáciu opakujem. Je naozaj pomalá, pretože v tej rotácii môžem ostať aj 2-3 sekundy, možno 2-3 nádychy. Keď vyrotujem k ľavej nohe, k ľavému kolenu, tak sa ešte jedenkrát nadýchnem, potom sa vrátim na stred, vrátim ruky na jogamatku a urobím ešte raz rovný predklon, alebo polovičný rovný predklon, to znamená, že sa otláčam od stehien a aj týmto spôsobom predĺžujem svoj chrbát, chrbticu. Vytváram priestor medzi stavcami. Hlboký predklon. Predkloním sa tak hlboko, aby som dostala ruky dlaňami na jogamatke a aby som mohla odstúpiť opäť do pozícií päsť tvárou dole. Kým sa v tejto obrátenej pozícii ešte chvíľku ukotvíme, tak si povieme informáciu, že budeme robiť nasledovnú sekvenciu, ktorá bude striedavo zameraná na spevnenie a mobilitu našich ramien a na spevnenie chrbta a budeme ju prekladať cvikmi, ktoré spevňujú jadro nášho tela a brušné svaly. V pozícii päsť tvárou dole ostávam ešte jeden nádych, jeden výdych. Potom sa pozriem dopredu za rukami, prechádzam do vysokej dosky. Mám čas položiť kolená na zem a položiť hrudník na zem. Ostali sme ležať na brúšku a iba si ukážeme veľmi dobrú známu pozíciu, ktorá sa volá nízka kobra. Nechám si nôžky na šírku, panvy sú prirodzene rozšírené, pokladám ruky pod ramená a čelo je na podložke. Kým ležíme na brúšku čelom na zemi, tak si skúsme uvedomiť, že naše lakte nie sú od trupu ako krídla, ale sú pritiahnuté. Dokonca možno cítime pod našimi pažami aj hrudný kôš. Dlane sa iba zľahka dotýkajú jogamatky. S nádychom sa zdvihneme hlavou, hrudníkom a necháme si pohľad do jogamatky. Tak, aby sme nezaklonili krk. Ak sa pozrieme dopredu, ak sa pozrieme na mobil alebo na akýkoľvek displej, cez ktorý sledujeme toto video, tak vytvoríme záklon. Takže sa snažíme načúvať, počúvať ušami, vnímať naše telo, aby sme záklon v krčnej chrbtici nevytvorili. Ako náhle odlepíme ruky od jogamatky, čo i len 2 cm od zeme a naše paže ostanú pri trupe, stále cítime, ako silne, intenzívne zapájame svaly chrbta do procesu, aby sme sa zdvihli. O niečo menej, alebo skoro vôbec nesťahujeme zadok ani stehná. Dvihli sme sa málo od podložky, brúško je stále na zemi.
uvoľníme. Skoro všetky cviky, ktoré budeme vytvárať na zemi, budú vychádzať z tejto modifikovanej pozície. Takže ostaneme ležať na podložke, čelo položíme na zem, ibaže tentokrát dostaneme ruky na naše ramená. S nádychom sa dvihneme trupom, hlavou od yogamatky a začneme vytvárať, kým sme celý čas zdvihnutí od yogamatky, vytvárať kruhy v našich ramenách. Krúžim odzadu dopredu ešte na 5, 4, 3, 2, 1. Nepoložím, iba zmením krúženie. Krúžim odpredu dozadu na 5, 4, 3, 2, 1. Položíme naše telo na podložku, uložíme dlane k prsiam, dáme si jeden nádych, jeden výdych a potom sa otlačíme dlaňami cez kolena, cez pozíciu mačka do pozície pes tvárou dole. Spevnenie chrbta a ramen prestriedame silou jadra tela. Z pozície pes tvárou dole prechádzam do vysokej dosky. Telo je spevnené. Iba náznakovo pokrčím ľavé koleno k zemi, ale neoprem sa. Vysoká doska. Pokrčím pravé koleno k zemi, ale neoprem sa. Doska. Pes tvárou dole. Zopakujeme ešte 2-krát. Doska. Krčím ľavé koleno náznakovo k zemi. Doska. Pravé koleno náznakovo k zemi. Doska. Pes tvárou dole. Posledný krát. Doska. Ľavé koleno k zemi. Doska. Pravé koleno k zemi. Doska. Pes tvárou dole. Pôjdeme na druhú alternatívu cviku na brúšku, takže prechádzame do vysokej dosky. Položíme kolená na podložku, položíme celé telo na zem. Natiahneme ruky popri trupe, tak, že je zhruba 30 stupňov od rúk a nášho trupu. Vytvoríme si z rúk peste, tak, aby naše palce smerovali do vrchu. Je tu pozícia rúk, ako keby sme stopovali. Ako náhle vytočíme palce do vrchu, naše ramená sa otvoria a skúsime sa zdvihnúť. Ruky ťaháme smerom dole, ramená ťaháme smerom dole. Pohľad ostáva do yogamatky alebo na začiatku yogamatky. Ešte jeden nádych, s výdychom uložíme. Zopakujeme zdvihnutie a klesnutie 5-krát. Nádych hore, výdych dole. Ešte 4-krát. 3-krát. 2. Posledný krát. Uvoľníme telo na podložku. Dostaneme ruky k prsiam. Máme čas na jeden nádych, jeden výdych a potom sa otlačíme do pozície mačka. Podľa toho, koľko máme fyzických síl, ako vládzu naše zápestia a ramená, budeme v pozícii mačka priťahovať kolena smerom k lakťom. To je ten jednoduchší variant. Z pozície mačka priťahujem ľavé koleno k ľavému lakťu a cítim vzťah v bočnej strane trupu, v bruchu. A potom pravé koleno k lakťu. Ak mám ešte dostatok sily, urobím tento cvik z pozície doska, kedy priťahujem ľavé koleno k lakťu, pravé koleno k lakťu. Vybereme si variant nášho cviku a zopakujeme ho ešte 3-krát. 2-krát. Posledný krát. Z
pozície vysoká doska položím kolena na podložku, uložím celé telo na zem. V predchádzajúcom cviku boli naše ruky pri trúpe a vytvárali sme akýsi obraz šipky. Tentokrát rozpažíme ruky do písmenka T. Vytočíme ruky tak, aby maličkové hrany boli na podložke a palce, aby ukazovali smerom k stropu. Položíme si čelo v prvej fáze na zem. V tomto cviku sa snažíme pracovať iba vrchnou časťou nášho tela od polpása hore. Nohy nehávame relatívne uvoľnené. Kým je čelo a brúško na podložke, odlepím ruky v písmenku T od yogamatky, čo najvyššie ako sa mi dá. Nielenže ich odliepam k zemi, ale keď sú v hornej fáze, snažím sa pritiahnuť lopatky smerom k sebe, smerom ku chrbtici. Možno sme cítili, že medzi lopatkami nám vznikol aj taký váčik spod kožia. A potom vrátime ruky, lopatky od chrbtice. A ešte raz pritiahneme lopatky ku chrbtici, vrátime ich od chrbtice. Zopakujeme ešte 3-krát, 2-krát, posledný krát. Uvoľníme ruky na podložku. V tomto cviku bolo naše brucho aj čelo na zemi. Tentokrát si nastavíme ruky znovu tak, aby boli maličkové hrany na podložke, maličky na podložke, palce smerom k stropu. Iba že zdvihneme aj časť trupu a hlavu od zeme. Vo vrchnej pozícii zdvíham ramená do výšky a pritiahnem lopatky ku chrbtici. Vydržím na 5, 4, 3, 2, 1 a uvoľním. Máme čas, stiahneme ruky smerom k prsiam, otlačíme sa cez pozíciu mačka až do pozície pes s tvárou dole. Keď sa ukotvíme rukami, nohami na podložke, zdvihnem ľavú nohu, ale vôbec ju nemusím zdvíhať vysoko, stačí mi ju dostať rovnomerne zo zemou. A potom budem priťahovať koleno smerom pod hrudník, keby sme prechádzali do dosky a cítime vzťah svalov brucha a znovu sa vrátime do jednoduchého zanoženia. Zopakujeme ešte 4-krát. Ešte 3-krát, 2-krát, raz, pes tvárou dole, zdvihnem ľavú nohu od podložky, dokonca vidím, že špička ostala nasmerovaná k zemi a až potom ťahám pravé koleno pod hrudník. Zo strechy vlastne aj ramená putujú až smerom nad zápestia. Ešte 3-krát. 2-krát. Posledný krát. Pes tvárou dole. Položíme kolena na podložku a prejdeme do asany mačka. V túto chvíľu si skladám yogamatku na polku a možno mi pomôže aj to, že kolená dostávam na mäkšiu časť yogamatky. Vezmem si deku alebo uterák, ktorý mám pripravený a rozložím si ho tak, aby mal zhruba nejakých 30 cm a aby bol zložený tak, že je dlhší ako yogamatka. Ideálne je, ak cvičíte doma na parketách, na podlahe, na dlažbe alebo linoleu, pretože sa budeme klzať.
Tak, ako keď sme boli vždycky v pozícii mačka, snažíme sa navnímať tlak dlaní do zeme, kolien do zeme, vytvárame priestor medzi lopatkami a takmer neviditeľným sťahom podsadzujeme pánvu. Iba natoľko, aby sme cítili, že sa nám skryli rebra a že sa nám spevnilo brúško. Budeme prechádzať z mačky do pozície psík alebo zlomená kvetinka, ale nejdem úplne hlboko, aby som neskolabovala v krížoch. Idem len natoľko hlboko, aby som sa tlakom dlaní do zeme, do uteráka alebo deky a ťahom smerom k sebe vedela vrátiť späť. Jadro tela ostáva pevné. Ak si dáme ruky širšie ako naše ramená, cvik môže byť o niečo jednoduchší. A po chvíľke zistíme, že týmto pritiahnutím, najmä pritiahnutím, aktivujeme jadro tela, to znamená aj pánvové dno, brúšne svaly, aktivujeme, spevňujeme prsné svaly, ramena, nehovoriac o našich rukách. Skúsme zopakovať ešte 3-krát. A potom sa na chvíľku posadíme. Uvoľníme naše ruky, uvoľníme naše ramená. Väčšinou ženy majú menej vyvinutú vrchnú časť tela, čo sa týka sily. Možno práve preto, že trošku menej fyzicky cvičíme s našimi rukami a dennodenný pohyb a štruktúra svalov dennodenný pohyb nie je dostatočný na to, aby sme tú silu v našich rukách vybudovali. Ak sa vám cvik páčil, skúste si ho ešte 1-krát. Nezabudnite na to, že pokiaľ dáte rúčky širšie ako vaše ramená, zapojíte väčšiu časť vašich prsných svalov, cvik môže byť jednoduchší, ako keď máte ruky na úzko. Ak chcete ísť o niečo náročnejšie, zdvihnite kolena od podložky, aby sme aktivovali brúšne svaly o niečo viacej. Možno ešte 1-krát. A potom si môžeme deku odložiť. Vrátime si yogamatku do pôvodnej pozície, ľahneme si na brúško a venujeme si intenzívne natiahnutie svalov ramenného pletenca, svalov okolo lopatiek. Dostávam ruky do prekríženia podhrudník. Jedna je na vrchu, jedna je na spodku, nôžky sú rozšírené a potom sama zvážim, akou váhou uvoľňujem trub a hlavu smerom k rukám. Čím viacej sa povolím, čím viacej sa uvoľním, tým je to opäť ako páka. Vytváram väčšie napätie, väčšiu váhu na telo. Pokiaľ mi pohyb robí dobre, takéto natiahnutie zo záťažou, ak mi robí dobre, tak v ňom kľudne zotrvám. Ak je to pohyb pre telo nový, tak sa chvíľku odtiahnem a sám si regulujem, akú váhu zložím smerom k podložke. Takéto cvičenie môžete robiť kedykoľvek, keď pociťujete preťaženie ramien. My tu však ostaneme kratšie, aby sme nevyšli z nášho rytmu, pretože ešte nás trošku cvičenia čaká. Potom iba premeníme ruky. Takže keď sme mali ľavú na spodku, budeme mať ľavú na vrchu a opäť urobíme tento cvik, ktorý sa identicky opakuje na pravú, na ľavú stranu ešte raz. Ešte jeden nádych, ešte jeden výdych.
Rozpletieme naše ruky, odtlačíme sa od yogamatky a vrátime sa do vysokého diamantového sedu. Predtým, než budeme pokračovať ďalej, dostaneme ruky do vzpaženia, prepletieme prsty a ešte raz sa dôkladne vyhrbíme v hrudnej chrbtici. V pozícii zostávame, už ju nemeníme. Máme čas precítiť príjemné natiahnutie svalov nášho chrbta. Môžeme sa pohrať s tým, že si uvedomujeme uvoľnenie ramien, rozšírenie priestoru medzi lopatkami. Jemne pritlačená brada pri krku. Ešte na 3, 2, 1 a potom sa vrátime späť do sedu. V celej tejto seanse našej jogy, v celom tomto cvičení ideme od jednoduchšieho k náročnejšiemu. A to náročnejšie, o niečo náročnejšie nás teraz čaká. Takže z pozície vysoký diamantový set sa vrátim do pozície pes s tvárou dole, ešte na záverečné spevnenie našich ramien. Prichádzam z pozície pes s tvárou dole do vysokej dosky. Ukladám pravé kolienko na zem, vytáčam nohu pravú a prichádzam do dosky na boku s oporou. Ostávam na 3, 2, 1. Vrátim sa do vysokej dosky. Položím ľavé koleno na zem, vytáčam ľavé predlaktie, doska s oporou, kde je nosná ruka ľavá. Na 3, 2, 1. Vysoká doska. Spájam kolená členky, aby som prešla do pozície 8 bodov. Pozícia kobra. Pozícia pes s tvárou dole. Ideme opäť robiť od jednoduchšieho k zložitejšiemu sériu bočných dosiek. Prechádzam do vysokej dosky. Prechádzam do dosky na boku, kde je nosná pravá ruka. Ale tentokrát ľavou nohou urobím krok vpred. Ešte znovu doska s oporou. Ťahám sa do výšky na 3, 2, 1. Vysoká doska. Jeden nádych a výdych. Otáčam sa na ľavú stranu. Doska s oporou. Pravá noha urobí krok dopredu. Na 3, 2, 1. Vysoká doska. Jeden nádych a výdych. Spevním celé telo. A potom položím kolená na zem. Hrudník k zemi. V pozícii 8 bodov. S nádychom kobra. S výdychom pes s tvárou dole. Pomalinky prechádzame znovu o krôčik ďalej. Vysoká doska. Tentokrát doska na boku. Pravá ruka. Na zemi, ľavá v strope. Na 3, 2, 1. Vysoká doska. Máme čas. Rotácia doska na boku s ľavou rukou na zemi. A samozrejme, ak to náročnejšie je pre vás nezvládnutelné, akákoľvek jednoduchšia alternatíva dosky je tu stále na porúdzi. Vrátime sa do vysokej dosky. Kolienka na podložku, hrudník klesá k zemi, tak, aby sme s nádychom sa dvihli v kobre. S výdychom pes s tvárou dole. Posledná, finálna vysoká doska. Posledná doska na boku. Vzpažím ľavú ruku, pravá je oporou. A budeme robiť jemnú rotáciu. Ľavá ruka pôjde pod pravú pazuchu a späť. Ešte dvakrát. Posledný krát. Vysoká doska. Otáčam sa na ľavú stranu.
Pravá ruka je vzpažená, spevním celé telo a potom urobím 3-krát jemnú rotáciu, kedy zapájame brušné svaly. Posledný krát vyrotujem pravou rukou pod ľavú polku trupu. Vrátim sa vysokou doskou do základnej pozícii, spevním celé telo a mám čas položiť kolena na zem. Položiť hrudník medzi dlane. Kobra. Späť sa vrátim cez kolena do pozície máčka. Mohla to byť docela veľká zaberačka na celé naše ramená, na tricepsy, ale aj túto časť nášho tela treba budovať. Aby sme si pred záverom ešte trošku oddychli v podobe takého intenzívneho natiahnutia, prechádzam do pozície zajac. Cez pozíciu dieťa ukladám temeno hlavy čo najbližšie ku kolenám, chytám sa za päty. Ak sa nemôžem chytiť za päty, použijem opasok alebo kravatu, ktorú prevlečiem cez stred chodidla a držím si túto pomôcku ako predĺženie rúk. Keď sa držím za päty a čelo alebo temeno je na podložke, pomaly zdvíham zadok, bez toho, aby som sa pustila piet. Vytváram hlboké natiahnutie v celej chrbtici, pozdĺž celej chrbtice. Dávam pozor na to, aby sme moc nezalamovali krk. A kým sa pozícia už nemení a my iba dýchame, uvedomujeme si, kde všade natiahnutie, ale aj spevnenie cítime. Kde všade cítime natiahnutie na chrbte. Ak ešte viac uvoľníme ramená od uší a otiahneme lopatky od seba, čo to v našich pocitoch a v tele spôsobí? Ostaneme tu ešte na 3, 2, 1 a potom sa pomaly vrátime cez dieťa do vysokého diamantového sedu. Keďže to bola pozícia obrátená a naša hlavka bola nižšia ako srdiečko, ostaňme tu 5 nádychov, výdychov, kedy sa sústredíme do abdominálneho dýchania. Snažíme sa dýchať smerom do brucha, do šírky nášho trupu. Ako keby sme vyplňali nielen priestor v brúšku, ale aj priestor pod spodnými oblúkmi našich rebier. Každý koľko potrebuje, či to bude 5 nádychov, výdychov alebo viacej. Zotrvám v pozícii so spriamenou chrbticou, s hlavou nad úrovňou srdiečka toľko, koľko potrebujem. Možno aj na to, aby sme opäť cítili, že sa nám čiastočne zregenerovali naše ramená, naše ruky a že ešte úplne v poslednej fáze dnešného cvičenia budú vládať. Záver nášho cvičenia zvolíme v sede na yogamatke. Ak máte doma 2 bločky, môžete ich použiť, ale cvičenie sa dá urobiť aj bez tejto pomocky na jogu. Ukážem najprv s bločkami. Ak bločky máme, položím ich za seba širšie ako trup a pokladám ich tou strednou výškou. Všímam si to, že mám pokrčené stále ruky v lakťoch, pretože sa ideme zameriavať opäť na otvorenosť nášho ramena a na prácu tricepsov. Zdvihnem panvu, zdvíham ju len natoľko, aby sa ruky v lakťoch vystreli, nemusím ísť úplne do pozície stôl
A potom klesám panvou smerom k pätám, tak aby sa mi opäť krčili ruky v lakťoch, aby sa mi otváralo rameno. Snažím sa v tejto pozícii ťahať lakte k sebe. Potom opäť dvíham panvu a šikmo ju ťahám smerom k pätám. Cvik zopakujem kľudne 5 krát. Ak vládzem, tak aj 10 krát. A ak doma nemám yoga bločky, tak tento cvik robím na rukách. Úplne rovnakým systémom. Ak máme doma yoga bločky, naberieme však väčšiu dĺžku našich rúk a potom krčenie v lakťoch a otváranie ramien je evidentnejšie. A po takomto relatívne náročnom cvičení na naše zápestia a na naše ruky je úchop bločkov aj ergonomickejší. Je to príjemnejšie, ako opäť pracovať s celou plôžkou našej dlane. Takže ešte raz pre ukážku zopakujem 3 krát. Posledný krát. Bločky si ešte nechám, aby si rúčky odýchli, ostávam v sede a prichádzam na chvíľku do hlbokého predklonu. Naše ruky si oddychnú opäť aj tým, že nič robiť nemusia, hoci ich v tejto pozícii nejako výrazne nenaťahujeme, ale oddychujú tým, že nevytvárajú žiadnu aktivitu, preto sa aj nesnažím pritiahnuť smerom nohám cez silu bicepsov, ale iba chvíľku visím, ako keď sme v takej uvoľnenej jinovej pozícii. Ostaneme tu ešte na 3, 2, 1, potom sa pomaly posadím. Ešte raz využijem cvik s bločkami alebo bez bločkov. A aj teraz sa odtlačím smerom panvou do výšky. Možno, že ak sa mi dá, snažím sa dostať panvu vyššie, ako keď sme v pozícii stôl. A tentokrát idem zatlačiť viacej do pravej nohy a zdvihnem ľavú nohu. A idem urobiť ten istý cvik, ktorý je však náročnejší. Samozrejme, pracujeme aj teraz ramenami, otvárame ich, zapájame naše bicepsy, tricepsy, ale ako som slúbila, vždycky je to cvičenie celého tela a dneska sme veľmi s tými našimi stehennými svalmi nepracovali, takže nech sa páči. Ešte 2 krát. A potom prejdeme cez pozíciu stôl. Idem natiahnuť pravú nohu, ľavá noha je oporná a opäť zopakujem 5 krát, či už za pomoci bločkov alebo s rukami na zemi. Tento relatívne silový cvik. Posledný krát pokladám nohu na zem a ostávam v sede. Môžem si zvoliť opäť aj turecký set. Predĺžim sa do výšky za temenom. Ak sa mi nesedí pohodlne v tureckom sede, sadám si s nohami pokrčenými v kolenách, sadám si na päty. Dokonca si môžem kľudne sadnúť aj na stoličku, ktorá nemá operadlo. Ideme ešte raz rozpažiť naše ruky. Prepletáme naše ruky do Garundasany tak, aby ľavá ruka bola na vrchu, pravá na spodku. Precítim dĺžku chrbtice, veľmi ľahký ťah rúk smerom od trupu dopredu, nevytváram tlak smerom na prsia. Hľadám takú pozíciu, kde mi ramená príjemne klesajú, ale váha rúk nebrzdí možnosti môjho hrudného koša s ľahkosťou sa dvíhať a klesať. Ideme sa veľmi pomaly vytočiť s výdychom smerom doprava. Skrút nemusí byť absolútne nejaký dramaticky viditeľný, pretože opäť v tejto pozícii sa viac zameriavame na to, čo cítime v ľavej polke nášho tela. Možno v svalových štruktúrach, pod lopatkou.
Ešte jeden nádych, ešte jeden výdych, vrátime sa na stred. Máme čas rozpliesť ruky, potom ich znovu prepletáme do orla. Pravá ruka je na spodku, ľavá ruka je na vrchu, prepletieme ruky v lakťoch, spojíme dlane. Ak sa nedajú spojiť dlane, ostávame iba niekde na polceste. Predĺžime sa do výšky. Nie je kam sa ponáhľať. Každý výdych znamená uvoľnenie, klesnutie. Klesnutie našich ramien a uvoľnenie svalov. Pri ďalšom výdychu sa otáčame smerom doľava. Vnímame pravú lopatku, priestor pod lopatkou. Plynulý dých. A potom sa vrátime na stred. Uvoľníme ruky smerom na kolená. Ostaneme v sede, v ľubovoľnom sede, tak aby sme otočili naše dlane ku kolenám. A na taký znak, že si na dneska ideme tú našu energiu akumulovať a strážiť. Zavieram v ľahkosti viečka, predĺžujem sa za temenom a iba na chvíľku venujem pozornosť celému telu, fyzickej schránke nášho ja. Možno si povšimneme aj emócie, ako sa máme, ako sa cítime. Možno si povšimneme tok našich myšlienok, kam idú, kam smerujú. A veľmi často, keď pozorujeme naše bytie, po skončení jogovej seansy, zisťujeme, že to stíšenie ide oveľa ľahšie. Že ten úžasný výboj energie, ktorý sme zvládli pohybom, ustálil naše telo a pomohol veľmi výrazne upokojiť našu myseľ. Keď je naša myseľ pokojná, vie sa intenzívnejšie zahlbiť, skoncentrovať na náš dých, ktorý plynie. Skúsme dýchať opäť prehlbene, aby dých plynul pod spodné oblúky rebier. A ak sa dá, dýchajme v pomere 1:1, tak aby dĺžka nádychu bola rovnako dlhá ako výdych. Ak iba začínate, zvoľte si dých na 4 doby. Ak ste mierne pokročili, 6 dôb vám nemusí robiť problém. Dýchajte kontinuálne, tak aby ste ani pri opakovaní nemali pocit, že vám dých chýba a že ďalší nádych potrebujete urobiť unáhlene. Aby sme našu myseľ upokojili ešte viac, skúste zmeniť pomer vášho dychu a skúste o niečo predĺžiť dĺžku výdychu. Možno iba o pár sekúnd. Možno sa nadýchnete na 4 doby, ale vydýchnete na 6 dôb. A ak ste pokročili, určite zvládnete dýchať v pomere 1:2. Takže nádych bude trvať 4 doby a výdych 8 dôb.
Okrem toho, že sa s vami budem lúčiť takto v sede pri dýchových technikách bráničného dýchania v jednotlivých pomeroch, tak vám dám na záver ešte tip, aby ste završili pokus, úsilie prehlbiť váš dých a začať aj s technikou pránajámy, možno práve tým, že vložíte po každom nádychu veľmi kratučkú pauzu, teda zádrž dýchu. Nadýchnem sa na 4 doby, urobím krátku pauzu, ktorá mi je komfortná, možno iba sekunda, 2, a pokračujem vo výdychu v zvolenom pomere. Či je to výdych na 6 dôb, alebo som sa rozhodla dýchať až v pomere 1:2, teda vydychujem v podobe 8 dôb, sústredím sa na vkladanie zádrže dýchu po nádychu. Sústredím sa na to, čo táto krátka pauza robí s mojimi emóciami, s mojimi myšlienkami. Ako mi táto kratučká pauza pomáha vytvoriť možno i odstup od seba samého. Doprajte si kľudne ešte pár minút takejto dýchovej techniky. A ak vám bude málo, ukončite naše stretnutie v ľahu na podložke v šávasane. Ja sa na dnes s vami lúčim, prajem vám krásny deň, namaste.